Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Ak ste tu noví, tak moje meno je Luisa. A dnes mám pre vás pripravený make-upový haul. Po väčšine z Floridy, lebo ako som veľmi pozadu so všetkými videami. Ale viete to, tak už keď sa dejú veci, tak už všetko sa musí narastať a proste som nestihala nič. Takže sme boli v auguste na Floride a odvtedy to vlastne skoro všetko čaká v taške na video, lebo už keby som začala všetko používať, tak už to po mne nájdem nikdy. Takže dneska som sa chcela s vami podeliť o to, čo som si kúpila na Floride a aj tak pomedzi to tu na v Kanade u nás. Čiže mám tu toho veľa, takže už nebudem ďalej tárať a idem hneď na to. Chytila ma taká mania v neviem, niektorí z vás možno budú poznať TK Maxx v Anglicku a v Írsku a v Amerike je to TJ Maxx, Marshalls a taktiež v Kanade je to Marshalls a Winners, ale to je vlastne všetko to isté, je to jedna mater ich mala. A takže ma chytila taká mania, niektoré sú z Ameriky a niektoré sú odtiaľ. Masky. To sú tie poslesky, neviem, jak sa volajú, tie, čo je jak ten rýžový papier, či čo. Tá ako sheet mask. Mám ich tu dnes 4, ale sa vám musím priznať, že bude ešte ďalšie video s nákupov, lebo teraz nedávno sme boli v Ohaju. No, ale dnes máme tieto 4 a len tak rýchlo vám poviem, že aké sú. Mám alergiu na aloe vera, čiže väčšina z takých masiek, ktoré tam nájdete, majú aloe vera, ale ja som teda prehľadala všetky a tie, ktoré nemali aloe vera, skončili v mojom košiku. Čiže táto je od Only Me Brightening Sheet Mask a je to ako s pomarančom na rozjasnenie. Potom druhá je tiež od Only Me a je to so zeleným čajom na čo? Na hydratáciu a osvieženie. A potom tieto dve sú kolagénové masky. Ani som nevedela, že mám dve kolagénové, ale tuto som v Kanade kúpila a tuto v Amerike, čiže to sú určite rozdielne, viete, ako si to musím sama sebe zôvodniť, že prečo sú obidve kolagénové. Táto má aj nejaké morské riasy v sebe, čiže by to malo byť veľmi dobré. Niektorú som už aj vyskúšala, asi túto. A neviem, že či som mala nejaký úžasný pocit z toho, lebo si to nepamätám, takže asi nie. Dobre, ďalej. Aha, tu je ešte jedna maska, to je taká v... Ak vidíte tieto lepky, tak oni vlastne ich znižujú, hej, lebo nikto ich nechce kúpiť, len Luizička. Takže ich znižia a po Luizička ich kúpi. A táto je nejaká veľmi prírodná. Čiže táto je taká, tá ako, jak hlinená, proste, že sa zmení jak na takú hlinu na tvári, stvrdnutú. Určite viete, ako sa to nazýva po slovensky, lebo toto určite nie je ten správny názov, ktorý ja teraz používam. Ale je to vlastne s vložkami, čiže mala by byť dobrá. Ja som ju ešte neskúšala, môj manžel ju skúšal, ako nebol nejaký prenadšený, lebo nejak mu smrdela divne. No, uvidíme. Ak chcete vedieť, že ako dopadli niektoré tieto produkty, tak určite komentujte dole a ja vám dám vedieť, že čo a ako. A ešte tu je ďalšie na tvár, je to taký vitamín C olej na tvár. A neviem, to je len krabička, nemám ho tu na mojej výzbe. A používam ho ako prvé dva týždne som myslela, že áno, super je, ale odvtedy nejak nerobí žiadne veľké zmeny. Ja mám veľmi jemnú a senzitívnu pokožku, čiže pre mňa je veľmi ťažké nájsť niečo, čo si môžem dávať na tvár a dostatočne to hydratuje a nerobí mi to žiadnu šarabatu. Takže
No, zatiaľ toto nenarobilo nejakú šialenú šarapatu, ale ako nie je to nič úžasné. Dobre, teraz máme niečo na vlasy. Som objavila takéto od L'Orealu, Colorista sa to volá. A je to ako semipermanentná farba. Píše, že to vydrží 4 až 10 umytí. Tak to som zvedavá, uvidíme. A viete, čo bolo minulého roku takéto šialenstvo, že Kylie Jenner mala tie také tyrkysovo-modré konce vlasov a proste všetci tak behali. Ja som vtedy tak nebehala, ale teraz, keď som to videla v obchode, tak sa mi páčila veľmi tá farba, tak som si povedala, že vyskúšam to na moje vlasy, uvidíme, čo to urobí, tak preto aj teraz nemám ich zafarbené ešte, lebo chcem toto vyskúšať a možno spravím aj video na to. Dajte palec hore, ak chcete vidieť, ako si budem toto dávať na vlasy a čo z toho vyjde. A že aké budem mať z toho pocity. Dajte palec hore, hej? Dobre, potom toto som objednala ku tete. Si, lebo bolo zadarmo poštovné do Ameriky, takže to išlo ku nej. A je to sprej, fixačný sprej od Skindinavie. A k nemu som dostala takýto maličký po odličení. Sa to volá, že post makeup recovery spray. Takže ako to má vyčistiť pory a zabraniť nejakým výražkám, aby vyrašili. Už som si ho párkrát striekla, celkom vyzerá byť ako dobrý. Takže to keby som ešte objednala nastavať, tak by som si ho vydala jeden veľký. Ale asi tak skôr ostávať nebudem objednať, lebo som dosť sklamaná s týmto fixačným sprejom. Ako objednala som bridal, hej, čo je ako pre nevesty. Čiže by to malo ako udržať make-up celý deň. A myslím si, že to sa nestalo, lebo som sa s tým nastriekala a ako celé zle to bolo. Neviem, párkrát som ho už použila a proste nebolo to nič úžasné. Mala som ako oveľa lepšie, mala som predtým od Urban Decay All Nighter a ten bol ako oveľa lepší. Tiež v tom TJ Maxe som našla, tiež to som už aj použila párkrát. Ste možno videli v predošlých videách, aj už nelepia. Bol taký, také trojbalenie mihalníc. Všetky sú iné trošku. Tak som si povedala, že ich vyskúšam, ako nie sú zlé. Dobre sú. A môžem ešte spomenúť, viete čo, dávnejšie už som objednala takéto, ešte predtým, ako som začala slovenský kanál, som objednala z AliExpressu aj mihalnice, aj takéto tekuté rúže na pery. A prišli mi, hej, super, natočila som video ešte na môj anglický kanál a sa mi pokazila kamera a proste to video nikdy sa mi nepodarilo prepraviť z kamery do počítaču. Čiže mám aj fotky z týchto rúžov, keď som ich prvýkrát dostala. Môžem akože tu naspraviť nejakú koláž, vám ukážem, že ako vyzerajú, len v rýchlosti, lebo nebudem tu teraz sa s nimi džungať. Ale keby ste chceli ako vedieť do hĺbky, že aký mám z nich pocit, ako ozaj, že vyzerajú, môžem spraviť aj video, že kde si dám každý jeden na pery, aby ste videli. A kde vám opíšem, že aká každá farba je, alebo vlastne všetky proste inak pôsobia, ale keby ste mali záujem, tak mi dajte vedieť dole, vám určite spravím také video. Dobre, poďme ďalej. Mám tu veľmi veľa špirál, lebo chcem spraviť ako skúšku špirál. To tiež mi môžete dať vedieť dole, ak by ste mali záujem o to video, tak potom ho čím skôr spravím, lebo tak toho len odkladám a odkladám, keď ma nikto k tomu nedokope. Takže chcela som vyskúšať túto od Maybelline. Volume Express Pumped Up Colossal. A toto je vodeodolná. No, tak som zvedala.
Potom máme tiež od Maybelline Volume Express Colossal Chaos Chaotic. Colossal Chaotic. A táto nie je vodeodolná. Potom táto má všetky od Maybelline, čo sa mi podialo. Ďalšia od Maybelline je Colossal Big Shot. To je oni len samé Colossal majú, nie? A táto tiež nie je vodeodolná, ale len obyčajná čierna. A dobre, no máme aj niečo iné, nielen Maybelline. Máme od L'Orealu Manga. Čierna, extra, extra black. A potom máme dve od Wet n Wild. Jedna je Mega Protein, tiež je vodeodolná. A druhá Mega Impact. A potom mám ešte jednu a tu som si veľmi obľúbila, určite ste ma už aj videli ju používať, keď sa smejem, že uhorkovú špirálu si dávam. Tak to je táto od Rimmel a volá sa Lift Me Up. Cítiť ju, keď si dávate, tak vonia ako uhorka. A ako nie je zlé, dobre vonia. A ako celkom dobrá je tá špirála aj, tak som schmatla paru aj naviac, čiže môže toto byť jedna z vecí, ktorá bude v giveaway. A vlastne viacej z týchto vecí, čo tu mám, možno som kúpila viacej ako jednu, takže uvidíte, alebo uvidíme. Takže bude to prekvapenie, že čo bude v tej giveaway, ale možno to bude niečo z týchto vecí, ktoré aj tu teraz vidíte, lebo náhodou mi možno spadlo ešte jedno do košíka. Tak od Maybelline, neviem prečo ma tak pochytila tá Maybelline v poslednej dobe, ale všetko vyzerá byť, že mám asi z Maybelline. Tak som sa rozhodla vyskúšať tento puder. Pozrieme v najbližšom videu, keď budem si robiť make-up, tak ho vyskúšam. A kúpila som farbu 10 Fairlight. Ako neviem, že čo to, či to bude dobre. Uvidíme. Poviem ešte, v Amerike v TJ Maxe som našla takéto Stila. To je dosť ako drahá značka tá Stila. Nemám nič asi iné z nej. Len toto som tam našla, proste mali za dosť lacný peniaz. Tak som si povedala, že vyskúšam. A je to ako nejaká linka. Copper ink. Taká je asi do hnedá nejaká leskla. Nik ste tiež mali. Ja, inak ak ste si nevšimli zatiaľ, alebo neviete to o mne, tak som veľká ako vypredajová maniačka. Nie že nakupná maniačka, ale vypredajová maniačka, lebo proste ako ja nejdem do obchodu, keď nemajú nič vo vypredaje, lebo prídem o týždeň a toto, čo som kúpila pred týždňom za normálnu cenu, tak tam nájdem vo vypredaji za 70% dole, alebo čo, a potom ma to tak rozčuli, že ako nemôžem ani. A už som sa naučila, že keď chcem ako byť kľudný človek, tak radšej si počkám na ten vypredaj, ako keby som mala mať niečo o týždeň alebo o dva týždne skôr a potom sa rozčuliť. Bola som v Mixe a mali vypredaj takých ceruziek, čo asi nie veľa ľudí kupuje, ale mne sa celkom páčili a jedna je a sú to ceruzky na oči, hej, lebo určite ma vidíte často používať tú bielu. Z nich sú tu každý, akože tu tá je stále vypredaná. A je to isto, asi nikto nekupuje. Jedna je strieborná, jedna je taká lesklá, tmavá, zelená. A tá tiež by sa mi bola dneska hodila, keby ma bolo napadlo, že som ju kúpila. Ale dobre, no, nič na budúce. A potom od Elfu som si kúpila novú pinzetu, lebo len asi dolár americký stala. A používam aj veľa ich štiercov, čiže som si ešte pokúpila viacej, lebo Luzika nerada umýva štierce často, čiže aby som mala nejaké iné, keď už budem mať špinavé. Tu sú niektoré štierce, ktoré som kúpila. A všetky sú na oči, lebo tie najviac používam a tie sa mi najmenej chcú umývať. Čiže a tieto tiež stoja len 1 dolár každý, čiže je to super. Super cena. Ja poviem ešte, čo tu mám ešte z Nixe, čo som kúpila. Toto a ja toto. V Nixe ešte som, to nebolo vo vypredaji. V Nixe som kúpila túto Wonder C
ceruzku. A je to vlastne ako na rôzne použitia. Píše, že je to concealer, eye brightener, reverse lip liner in one. Aha, čiže môže sa to použiť, aj keď vidíte si s rúžom alebo čo, že si to zamalujete s touto alebo ako korektor, alebo do, na spodnú linku do oka. A poviem len z NYXu na pery je Butter Gloss. Toto je v farbe 13 Fortune Cookie. Čiže len taká jednoduchá telová farba. A zase sme naspäť u Maybelline. Chcela som vyskúšať, tak to vám poviem, keďže sme pri Maybelline zase, tak som veľmi zaťažená na tento tekutý make-up od Maybelline Fit Me, ktorý určite ste ma videli už používať asi v každom poslednom, v každom videu, neviem odkedy. A hej, veľmi akože sa mi páči. Čiže toto je ďalšia nová flaštička, ktorú som náhodou kúpila. A chcela som vyskúšať aj korektor, tiež od Fit Me, a toto je 20 Sand. Potom u nás v potravinách mali vypredaj nejaký zase magický taký, a chcela som, vlastne takú už mám, ale chcela som proste svetlejší make-up, tekutý, aby som ho mohla zmiešať, lebo mám také dosť tmavšie, kedy ako som, niekedy som neodhadla presne farbu, keď som kúpovala, takže som trošku tmavšie kúpila. Čiže na zmiešanie som si zobrala od Maybelline Better Skin. A je to farba porcelán. 10. A vlastne akože predtým stála $15 a bola znižená na 2. Na $1.94, tak ako nekúp to. Hej. A potom taktiež malý od Essence, ako myslím si, že to bude celé zle zase, ale tak som si povedala, že vyskúšam. A je to farba 20, Pure Sand. A toto, že vraj stalo 5,99 a som to kúpila za 94 centov. Tak neviem, či aj o tom bude kvalita toho. Uvidíme. A potom mali za 44 centov tiež od Essence rúž. Je to 12 Candy Love. Taký lesklý, prírodný, pekný. Na každý deň, teda za 44 centov na každý deň, super. A potom od Wet n Wild tiež mali, neviem už teraz za koľko, lebo na tom neboli nalepené, ale mali znižený rúž a tento sa volá A Short Affair. A tiež je taký, no to ten je ako neviditeľný, tak preto bol znižený, lebo je neviditeľný. Vidíte ho? Lebo ja nie. A tá, no, tá použijem jak pomadu, ne? Dobre, to bol dobrý nákup. A potom tiež za 94 centov mali, tu na ako v potravinách viacerých predávajú, Joe Fresh sa to volá, prvýkrát som to tu navidela. Ako asi nikde inde to nepredávajú. Ale chcela som to vyskúšať, že 6 hodín vydrží. To si niektorý deň si spravíme taký test, že či vydržíš 6 hodín. Longwear Liquid Lipstick. Tak je toto je meno, tak toto je určite nepodarí sa mi to povedať. Vidíte to tam nejaký by... No neviem, ani sa tu nebudem pokúšať, lebo to celé zle bude zase. Letná farba na budúci rok. Taká fialovo-rúžová, pekná. No za toto akože je bolo zatiaľ najlepšie. Že od Wet n Wild takáto malá paletka ako má sa asi podobať na Naked palety od Urban Decay. Ako tieto ozaj, táto a táto sú presne ako z Naked. A asi ešte aj táto. A táto. Ako pre niekoho, kto si nemôže dovoliť Naked paletu, tak ako toto je na úrovni. Fúha! Tá čierna dobrá je. Neviem, či aj so štiecom tak pôjde, ale s prstom dobre išla. Fú. Ako to sú len... Jeden raz som prešla po nich, hej? Dobre sú, ne? Lepidlo na myhalnice som potrebovala nové, takže tu je od Ardell. A potom ešte aj... neviem, či poznáte, ale Sephora.
Ale tak určite poznáte, ste počuli niekde. Ale neviem, či aj v iných krajinách, či vo Francúzsku, aj v Čechách, či tiež to tak funguje, ale v Amerike aj v Kanade, keď máte Sephora kartu a si zadáte svoj dátum narodenia na ich stránke, čiže v tom vašom narodinovom mesiaci, za celý mesiac, môžete hocikedy ísť do Sephory a im dáte kartičku vašu a stále majú nejaké iné dva také miniatúrne jak výrobky alebo čo na výber. A to je ako darček váš narodeninový od nich. A nič ani nemusíte kúpiť ani nič, proste len toto dostanete, keď im dáte tú svoju kartičku. A čiže ja som mala narodeniny v auguste a vtedy bolo akurát toto na výber a ešte nejaká iná blbosť, ale tak toto sa mi páčilo viacej od Tarte. A boli to taký mini tekutý rúž v, volá sa birthday suit, čiže bude to taká pekná telová farba. Možno je to nejaká tmavšia telová farba. Toto nie je pre mňa birthday suit. Vyzerá to byť také svetlé v tej flaštičke, je to dosť tmavé. Tuto som to dala. Nie? Dosť tmavo to tam vyzerá, neviem, no vyskúšame to na perách niekedy. A toto je čo? Licenka. Tá Amazonian Clay. 12 hodinová licenka a volá sa Party s troma A. Tak. A je že taká pekná telová. Dobre, no, tak nebudem ani žiadne dlhé outro robiť, ale už mi aj bliká baterka, takže veľmi rýchlo. Určite mu dajte palec hore, ak sa vám páčilo. Dajte odoberať kanál, ak ešte neodoberáte, lebo bude giveaway okolo Vianoc a ceny budú záležať od toho, koľko budeme mať odoberateľov dovtedy, čiže dajte určite zdieľať kanál, aby sme mali čo najviac, aby ste mali dobré ceny a taktiež pamätajte na to, že bývam v Kanade, čiže mám prístup k niektorým veciam, ktoré nie sú až tak jednoducho dostateľné na Slovensku a môžete ma nájsť aj na týchto sociálnych sieťach tu a to je všetko asi pre dnešok. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie, majte sa pekne. Čaute.